Vážení Nitrania, dovolte mi, aby som všetkých tiež vyzval k tomu, aby podporili túto petičnú akciu. My z Národnej rady, štyri kluby, poslanecké kluby opozičné, podávame, alebo podali sme návrh zákona, ktorým chceme, aby neboli spoplatnené, nemohli byť spoplatnené parkoviská pri nemocniciach a zdravotníckych zariadeniach. Najdôležitejšie je pacient. My si myslíme, že zdravotné poistenie platíme kvôli tomu, aby sme mali zdravotnú starostlivosť zadarmo. Ak budeme platiť za parkoviská, dnes za parkoviská, zajtra za výťahy, pozajtra, aj tak platíme za rôzne doplnkové služby, ktoré, ale povedzme, že nejakým spôsobom priplácame si za kvalitu. Ale za akú kvalitu priplácame pri existujúcich parkoviskách len to, že akurát tam stoja nejaké rampy a musíte na tých rampách stále platiť. Väčšinou tie rampy dokonca prevádzkujú súkromné spoločnosti, ktoré minimálne prispievajú potom do samotných zdravotníckych zariadení. Preto sme podali návrh na túto schôdzu parlamentu, ktorá, keď prejde zákon, tak zakáže spoplatňovanie parkovísk pri všetkých zdravotníckych zariadeniach, ktoré patria štátu, mestu alebo vyššiemu územnému celku, alebo tie parkoviská stoja na pozemkoch vo vlastníctve štátu, mestu alebo vyššieho územného celku. Tým pádom vlastne môžeme zabraniť tomu špekuláciám, aby nejakým spôsobom obchádzali tento zákon, ako je to na Slovensku obvykle. Jedinú vec nám chýba k tomuto zákonu, to je podpora vládnej strany, preto som vyzval Roberta Fica pred mesiacom, aby sám takýto návrh zákona predložil do parlamentu, nakoľko to nie je problém len Nitry, Dunajskej Stredy, Bratislavy, Nových Zámkov, ale množstva ďalších miest a ďalších nemocníc. A preto vás žiadame, aby ste aj vašim podpisom podporili a ukázali, že takýto zákon je treba a nedá sa pokračovať v tom, že pomaličky už aj výťahy budeme platiť v nemocniciach. Ďakujem.